Dobre, tak ešte umí koleso zadné, dobre? Nie. No to zadné. Začneme tým, že zoberieme plochy skrutkovač, tu už sme dali dole, ale máme tu skrutku, ktorá nám drží veko karburátora. Ináč budeme renovovať aj túto bavetu, tak dole do komentára mi napíš, akej farby by mala byť. Či ju zanechám takej istej farby, alebo dám inú, nejakú tú modrú s bielou, alebo niečo také. Čiže kryt máme dole. Teraz osmička, kľúčik, uvoľníme si štifty. Niekedy to ide iba samotná matka, niekedy ide aj so štiftom. Tak, jedna strana. Teraz ideme na druhú.